Partneri relácie Vince, JBL, Servint, Benzinol. Všetko sa roztopí, láska zostáva. Autokozmetika Chéron, partner šťastných návratov. Horúce novinky zo sveta motorizmu vám prináša nová Škoda Fabia. Autosalón vám prinášajú garážové brány Lomax. Túto reláciu vám prináša Hyundai Tucson v edícii Shine. Túto reláciu a rafinované technológie vám prináša novinka DS4. Vítajte pri sledovaní dnešného autosalónu, v ktorom vám exkluzívne predstavíme auto roka 2022 v Európe. Je to elektromobil Kia EV6, borca Isuzu D-Max, to je pick-up a motocyklovú sezónu začíname skútrom Honda. Príjemný zážitok. Konečne sa mi do rúk dostala jedna podľa mňa veľmi dôležitá električka aj pre Kia a aj pre svet elektromobilov. Ja ju rovno takto z kraja poslovenčím. Je to Kia EV6. Dôkazom, že EV6 je dôležitý model aj pre automobilku, aj pre svet elektromobilov, je fakt, že v tom segmente, kde sa EV6 rozhodla poľovať o svoje miesto, sa za relatívne krátky čas nahrnulo veľa konkurentov, veľa výrobcov, lebo tam cítia potenciál. Zaškatulkovať EV6 do toho segmentu, v ktorom je, nie je úplne jednoduché. Totižto ten dizajn, prižmúrený, športovo strihnutý, hranatý, u mne skrýva proporcie tej obrovskej karosérie. Ale je to všeumelec. Má vyššiu svetlú výšku, takže je to crossover ako lusk. Luxusný a pohodlný. Ja ešte chvíľu ostanem pri tom dizajne, pretože ten je tak výrazný, že by bolo nefér ho preskočiť. Cítiť v ňom dizajnerskú školu z Talianska a to je podľa mňa dobre. Vpredu tento pohľad, to je drsňacký pohľad bojovníka. Kia EV6 svieti v základe LEDkami, ale má k dispozícii aj adaptívne Matrix svetlá. A v tejto verzii, ktorá je aktuálne na Slovensku najsilnejšia, má taký výraznejší nárazník, taký podnárazník tam je, ktorý je takto dopredu trocha vysunutý. Aby bolo ekologické auto ekologickým, tak je veľmi dôležité, aby dizajneri dbali na to, že bude mať dobrý aerodynamický odpor a ten je 0,28, to je v rámci triedy taký priemer. Súčasťou aerodynamiky sú aj disky a tieto sú aerodynamické, vidno to na nich hneď na prvý pohľad. Sú to 20-ky obuté do pneumatík 255-45R20. Ja som sa pozrel, že koľko stoja, takže najlacnejšia je za 156 eur a prémioví výrobcovia predávajú tieto pneumatiky za 260 a 270 eur. To nie je málo. Veľmi sa mi páči bočný pohľad na EV6. Ten dole prilepený predok, ktorý krásne plynulo prechádza do strechy a tá zase tak klesá v štýle kupe. To sa mi páči. Čo sa mi z boku nepáči, sú tieto kľúčky. Áno, ja viem, vyhrala aerodynamika, oni sa pekne zaklopia a je rovná línia, to znamená vzduch má kade prúdiť a nič mu neprekáža. Ale podľa mňa je to napichávatko, obyčajné napichávatko. Áno, majú to aj iné elektromobily, takže je to taký môj všeobecný ponos. Celú exkurziu po dizajne EV6 skončím tu vzadu, pretože to je časť, ktorá sa mi na začiatku najviac nepáčila. Čo sa mi páči je ten spoiler, to vyzerá ako taký pán spoiler. A potom som si povedal, keď som si robil scenár, že musím povedať, že fakt ten zadok je škaredý. Lenže potom pri garáži ma stopol sused a povedal, o, to je fakt krásne auto, úplne iné. A to je dôkaz, že vlastne dizajn je úplne čisto subjektívna záležitosť. Dosť bolo obdivovania krás exteriéru. Poďme do interiéru. Napichávatko toto. Tak sa na to pozerajte. Sedím sám za sebou. To je... Wow. To je normálne ako manažerská limuzína. To si viem predstaviť, že by som v tomto cestoval na kraj sveta. Ohromné. Fantázia. Jediným mínusom sedenia vzadu je, že tá vysoká podlaha nedáva priestor na chodidlá, to znamená, že musím ich takto strčiť až pod to sedadlo, no ale keď sa vyzujem, nebude mi to prekážať. Batožinový priestor má vysokú nakladaciu hranu, ale je dobre využiteľný a v základe krásny objem viac ako 500 litrov. Po sklopení zadných operadiel je aj slušne praktický, až 1320 litrov. Luxusný, veľkorysý, priestranný interiér má EV6 vďaka takmer 3-metrovému rázvoru kolies. Je tu ohromne veľa odkladacích priestorov. Napríklad táto vaňa
pod stredovou konzolou je taká obrovská, že ja osobne by som sa tam zbalil na dlhý výlet. Všimnite si tú palubnú dosku, jej architektúra je podľa mňa zložitá, poschodia, výčnelky, toto tu vyzerá ako molo niekde na vode. S tým ide ruka v ruke aj to, že ovládanie nie je úplne jednoduché. Tu sú tlačidlá, na volante sú tlačidlá. Lenže to všetko je len otázka zvyku, to znamená, že za týždeň sa s tým človek nenaučí žiť, ale za nejaký mesiac, jednoducho pri každodennom používaní určite áno. Ja som si napríklad prvý a druhý deň namiesto zvyšovania a znižovania hlasitosti rádia prikuroval alebo prichladzoval auto. Ale dôležité je niečo celkom iné, toto je električka. A ako električka je Evo 6 veľmi dobrým autom, tak poďme jazdiť. Evo 6 je dostupná v dvoch základných variantoch. Tá prvá má kapacitu akumulátoru 58 kWh a je dostupná s dvoma verziami. S výkonom 125 kW, vtedy má pohon len zadnej nápravy, alebo 173 kW, vtedy má dva elektromotory a pohon všetkých štyroch kolies. Druhá verzia má akumulátor s kapacitou 77,4 kWh. Takisto sú k dispozícii dva výkonové varianty. Prvý má výkon 168 kW a pohon len zadnej nápravy. Ten druhý má 239 kW, dva elektromotory a pohon všetkých štyroch kolies. Toto je tá verzia. A v športovom režime je ako zmyslov zbavená. Oh! Stovku dáva za 5,2 sekundy. Oh! Ale nerobte to často, lebo vtedy padá šialeným tempom dojazd. A to, čo sľubuje výrobca, je v tomto prípade nedosiahnuteľné, ale že ani len trochu. Nabiť EV6 z 10 na 80% s 240 kW nabíjačkou trvá menej ako 20 minút. Vybitú Kia domáce z Wallbox na 100% nabijete za 7,5 hodiny. Rovno sa priznám, najviac som jazdil v ekorežime. Ja som si ten športový len vyskúšal a zistil som, že napriek tomu, že EV6 je obrovská, ťažká, tým, že má nízke ťažisko, slušný výkon, tak aj na tých pokrútených cestách je veľmi zábavná. V tom ekorežime mi dáva však zmysel najviac. Výrobca sľubuje pri tejto verzii dojazd viac ako 500 km. Ja som začal niečo s 350, ale tých 350 klesalo veľmi, veľmi pomaly. To znamená, že ak človek predvída, rekuperuje a tu rekuperácia funguje celkom dobre, jazdí ekologicky, netlačí na plyn, tak by sa mohol teoreticky tým 500 km priblížiť. Rekuperácia funguje vždy, keď povolím plyn, lenže dá sa modifikovať padlami pod volantom. Keď ju úplne vypnem, tak auto krásne roluje a využíva všetku kinetickú energiu, ktorú nazbiera do tej váhy. Alebo keď ju dám úplne na najsilnejší režim, tak výrazne brzdí a keď ju podržím, tak dokáže spomaliť v podstate až do zastavenia. Zastaví auto a týmto ho dokážem držať na nule a povedzme, tak stojíme a zase vyraziť. Podľa mňa Kia EV6 je skvelé auto a nie nadarmo sa môže píšiť titulom auta roka 2022. Tretia generácia Isuzu D-Max je poctivý Japonec od tradičného výrobcu úžitkových vozidiel s výborným výrobným domicilom v Thajsku, a to je jeho ďalšie plus, pretože Thajsko je druhý najväčší trh pick-upov na svete po Spojených štátoch amerických. Malá maska pôsobí dostatočne chlapsky, drzo a agresívne. Zamračený pohľad, LED svetiel, to sú bi-LED svetlá, stretávacie aj diaľkové sú LED. Isuzu D-Max povýšili na mix offroadu a SUV. V teréne mu veľmi pomáha brodivosť až 800 mm a svetlá výška podvozka 240 mm. Rám je klasický rebrinový, ale z vysokopevnostných ocelí, čiže zvýšili mu torznú tuhosť o 20%, kedysi bolo priečníkov 7, teraz 8. Prepracovali uchytenie prednej nápravy, a to tak, že stabilizátor zosilnili o 17%, dvojité priečné ramená trošku zdvihli a zdvihli aj ukotvenie, čím sa stalo to, že auto sa v zákrutách tak nezabára. A nosnosť prednej nápravy je skoro 1,5 tony, 1450 kg. To je výhodné na to, aby sa vpredu mohli zavesiť nejaké pracovné doplnky, či už je to snežný pluh alebo niečo na polievanie.
Vzadu sú klasické listové perá, ktoré sú legované chrómom, čo ich zosilnilo. Pružiace jednotky trochu spriamili a zvýšili im zdvih o 30 mm, čo prospieva jazde v teréne. Nosnosť strechy je 100 kg, čo zvyšuje úžitkovosť Isuzu D-Max. Korba odvezie 1,1 tony nákladu. Hardtop možno otvárať diaľkovým ovládačom, bočné okienko, zadné okno je na kľúč, ale čo je praktické, v prípade, že vykladám nejaký tovar, celé auto môže zostať zamknuté, aby ma náhodou nevykradli. Dozadu sa v pohode zmestí jedna paleta. Zadné čelo má svoju hmotnosť, ale padá pekne pomaly, nekydne niekomu na nohu, sú tu piesty. A do V-Cross patrí aj povrchová úprava celého nákladného priestoru. Isuzu ako prvý v kategórii pick-upov umožnil ťahanie brzdeného prívesu s hmotnosťou 3,5 tony nákladu a nebrzdeného 750 kg. Nákladný priestor si môžem modifikovať aj vnútri double cabu, a to zdvihnutím sedákov. Veľmi praktická záležitosť. A je tu aj šikovný háčik na 4 kg operadle predného sedadla. Motor je teraz prvý raz so syntetickou močovinou AdBlue na zníženie oxidov dusíka. V Európe výhradne turbodízlová 1.9 Common Rail. Agregát je vlastnej konštrukcie, intercooler bol predtým náparový, teraz je s vodným chladením, s veľmi krátkou vetvou od nasávania po turbo. Našli sme tu ďalšie miesto pre autobatériu, to sa môže hodiť, no a keď sa vypaľoval filter pevných častíc, kedysi tam bola kontrolka, na čo mnohí frfľali, na čo tam je, tak ho tam nedali. A teraz zase frfľujú, prečo tam nie je, ľuďom nevyhovieme. Isuzu D-Max, vpredu je to ako v osobnom aute. Prvý raz si možno zrkadliť smartfón bez pripojenia káblom. Volant výškovo aj horizontálne nastaviteľný, ale trošku s menším rozsahom. Sedadlá v koži sú veľmi fajn, šoférové je aj s elektrickou obsluhou. Klavírny lesk na palubnom segmente alebo dverách je na efekt, ale dve praktické záležitosti. Jednou je obsluha pohonu 4x4, návod je na slnečnej clone pred šoférom a poriadna rukoveď v A-stĺpiku nesmie chýbať. Výkon veľmi spoľahlivého robotníka pod prednou kapotou je 120 kW a krútiaci moment 360 Nm. Isuzu D-Max môže byť buď so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou alebo automatom Aizin so 6 virtuálnymi stupňami. Je to japonská prevodovka s hydrodynamickými meničomi. Radí veľmi plynulo, výborne. I keď napríklad pri rozbiehaní cítiť takýto maličký úbytok výkonu, ale celkové vlastnosti tejto prevodovky musíme len a len pochváliť. Práve medzi 3. a 6. stupňom sa hydrodynamický menič zamkína, aby nedochádzalo k znižovaniu efektivity agregátu. Primárne je Isuzu D-Max s pohonom zadných kolies. Pohon predných kolies si možno priraďovať až do rýchlosti 100 km za hodinu, ale nikdy nie na rovnej ceste, pretože s každým otočením volantu nám ide koleso svoju trajektóriu a pnutie by mohlo spôsobiť poškodenie systému. Isuzu D-Max nemá centrálny uzáver medzi nápravami, ale má tam zadný uzáver diferenciálu ovládaný elektromagneticky. Isuzu D-Max môže mať 8 airbagov, pribudol centrálny a aj z tohoto hľadiska je Isuzu D-Max hrdým nositeľom 5 hviezdičiek bezpečnosti Euro NCAP v crash testoch a nárazoch do pevnej prekážky. Ako kombinácia pracovného a dnes už aj rodinného auta, športového alebo na voľnočasové aktivity je Isuzu D-Max veľmi, veľmi príjemným prekvapením. A to v tom zmysle, že on bol dobrý už predtým a teraz je ešte lepší. Prednedávnom sme v relácii mali auto na vodíkový pohon a mne sa veľmi páčilo, pretože ako sa ukázalo, tak systém, kedy auto je elektrárnou samo pre seba, má veľký potenciál. Otázka je, že či by také niečo dokázalo fungovať aj v mestskej hromadnej doprave. Dokázalo a prvý mestský nízkopodlažný vodíkový autobus vyrobený na Slovensku smeruje do sériovej produkcie. Z
Začíname sériovú výrobu. Počkali sme na to, kedy dokončíme homologizačný proces tohto autobusu, lebo samozrejme to definuje model, čo môže ísť do sériovej výroby. Výroba prebieha v Hornej Potôni a slovenská firma počíta na začiatku s desiatkami vyrobených kusov. Záleží to na tom, že aké objednávky budeme mať a aké budú dostupné komponenty, lebo momentálne to máme ako najväčší problém. Ale rok 2023 okolo 40 autobusov ročne budeme mať kapacitu a potom postupne budeme zvyšovať a chceme dosiahnuť 250. Väčšina produkcie pôjde do zahraničia. Nájde si vodík cestu aj k nám? Keby som chcel byť úprimný, tak skôr sme mali ako zo zahraničného trhu ozajstných záujemcov, lebo niekde napríklad majú opačný problém ako my, že tá tankovacia infraštruktúra je vybudovaná, len potrebujú vozidla. Ja by som bol rád, keby sme prvé autobusy nasadili na Slovensku. Je to slovenský výrobok, slovenský produkt, tak to patrí sem. Z výroby autobusu na Slovensku by mali profitovať aj ľudia, ktorých spoločnosť začne pomaly potrebovať. Momentálne náš tým, nakoľko sme technologický startup, nie sme veľká výroba, sme 20-25 ľudí aj s externistami. My by sme chceli dosiahnuť do roku 2025 minimálne 150 zamestnancov. Autobus pre 68 pasažierov dostal aj pokrokovú karosériu. Je to čisto z kompozitu vyrobené a je to ako karoséria samonosná a extrémne ľahúčka a všetky komponenty, ktoré sú z železa a sú nalepené na tú karosériu, tak sú z nehľadzového oceľu. Ak sa podarí vybudovať sieť plničiek, natankovanie bude otázkou minút. Záleží to od tankovacej stanici, ale bežne, keď bereme európsku normu, tak okolo 8 minút maximálne. A to by malo autobusu vystačiť na 400 kilometrov. Ľahká, ale pevná konštrukcia karosérie pomáha šetriť palivo i samotné cesty, ktoré sú v mestách ťažko skúšané. Chceli by sme vyrobiť 12-metrovú verziu z tohto autobusu na vodíkový pohon. A sú nápady aj na rôzne nákladné vozidlá, ale to je ešte otázka budúcnosti. Inovatívny projekt slovenskej spoločnosti vyzerá sľubne. Autobus disponuje špičkovou technológiou a pasažierom ponúka komplexnosť mestskej obsluhy, vrátane obslužnosti handicapovaných. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Volkswagen T-Roc je dostupný nielen s pohonom všetkých kolies. B bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať ročné predplatné lifestyleového magazínu Exkluziv s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií, autokozmetiku Turtle Wax Keramik od spoločnosti Topspol, darčekové predmety od internetového obchodu Škoda e-shop s originálnym príslušenstvom pre vozidlá Škoda. 200-eurový šek na nákup garážovej brány Lomax. 4 litre motorového oleja Castrol od spoločnosti Servind. A 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol. Napíšte nám, či využíva Kia EV6 na pohon aj spaľovací motor. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Motorková sezóna nám začína a my máme našliapnuté na celkom peknú tradíciu, pretože začíname ju opäť s Hondou. Poďme sa pozrieť na ADV 350. Veľká XADV 750 búra predajné rebríčky v Európe a šikmovky chlapi v Honde si povedali, prečo je nedať menšiu sestru. Tá sa netvári až tak prísne, ale na to, že je to skúter, testosterón je nechyba. Dizajnový rukopis ADV je skoro návlas rovnaký, ako má XADV 750, čiže nahrbený predok, ten štít takisto taký sklonený dopredu, zadná časť tak opticky odľahčená, celá tá motorka je taká zdvihnutá. Za mňa je to super, že ten rukopis je zachovaný, pretože tá motorka je pekná, tak ako 750. Ak by ste si ich pomýlili, 350, veľmi jednoducho rozoznáte menšie kolesa a klasická koncepcia pohonu s variátorom. ADV 350
Má toho viacej spoločného s Forzou 350 ako s XADVčkom, ale pozor, nie je to len preplastovaná Forza. Rám je s Forzou 350 rovnaký, skoro, pretože predná vidlica je už obrátená a má aj spodné, aj vrchné okuliare. To jej dodáva väčšiu pevnosť. Ďalší rozdiel je v motore. Kto by si myslel, že je úplne totožný, mýli sa. Sú tam iné ventily a je tam aj iné olejové čerpadlo. Celkovo hondiaci využili strašne veľa skúseností z vývoja CRF a tie skúsenosti pretavili do tohto motora. Aby ste ma zase nepochopili zle, nie je tu žiadne jednovalcové endurácké kladivo, to nie. Ten motor je úplne jemnučký, dáva výkon 29 koní a 31,5 Nm. Je to na také bežné jazdenie, by som povedal, úplne akurát. Nie je to ani slabé, ani silné. Čo sa mi na ADV 350 páči, je jej podvozok. Vpredu oproti Forze sú širšie palice, majú väčšie zdvihy, vzadu mám takisto väčšie zdvihy a to pruženie je pocitovo mäkšie. Z druhej strany, ten podvozok nie je natoľko mäkký, že by bol v zákrutách a nejakých rýchlych prejazdoch zbytočne uhúpaný. Za toto dávam Honde oba palce hore. Tak ako sa mi páčil podvozok a vychválil som ho, trošičku pofrflem na brzdy. Nie sú zlé, ale podľa môjho názoru mohli by mať trošku viacej výkonu. Ten nástup je v poriadku, ale keď chcem naozaj brzdný výkon, potrebujem na to viacej sily, pomohol by väčší kotúč alebo dvojitý. Inak z ADV 350 z každého jedného detailu vidieť kvalitu. Jednoducho slicovanie plastov, materiály, cítiť, že je to poctivo spravená motorka. Ergonomicky, OK, páčia sa mi riadne široké riaditka, tie nie sú zaplastované, čiže viem si nastaviť dokonca aj sklon tých riadidiel. Motorka nie je prehnane široká v oblasti nôh. Sedadlo sa zužuje dopredu, čiže došla fajn, na to, že to je zdvihnuté, je to fakt, že dobré a zadná časť je široká, čiže na tejto motorke fakt vydržíte 3 hodiny v kuse a je to celkom v pohode. Štít, ktorý je v porovnaní napríklad s Forzou, ktorá ho má obrovský, je taký úzučký, nečakal by som od neho nejakú extra veľkú funkciu, opak je pravdou, parádne funguje, je nastaviteľný v 4 polohách, veľmi jednoducho si ho zacvaknete tam, kde potrebujete. Oblasť ramien celkom pekne rozbijú zrkadla aj tie blastre, ale trošičku problém nastáva tu pri kolenách. Toto vybranie tu spôsobuje, že ten vzduch prúdi priamo na kolena. Tu by sa určite uživil nejaký deflektor. V rámci výbavy je na tom ADV 350 úplne nadpriemerne. Pracovisko pôsobí naozaj dospelo. Veľké LCDčko príkladne upratané, príkladne čitateľné. Takto to má byť. Ovládače, skrátka, zorientujte sa tu za chvíľočku, má trakčnú kontrolu, má dokonca Bluetooth, viete si tu naskladať čo len chcete, je tu Honda Smart Key, čiže bezkľúčové štartovanie, otváranie nádrže, úložného priestoru pod sedadlom, dokonca aj príplatkového kufra, bez kľúčika, čo je úplne super vec. Prečo vlastne crossover skúter a nie klasický skúter? Lebo mám väčšie zdvihy, mám odolnejšiu motorku a hlavne mám drsnejší imidž. U mňa by to bola jasná voľba. Motorkárska sezóna sa nám teda začína nielen v autosalóne, ale hlavne na cestách. Tak by sme radi poprosili všetkých motorkárov, ktorí si už pripravili svoje stroje na novú sezónu a idú ich po zime prvýkrát prevetrať, aby nepreceňovali svoje motorkárske zručnosti a prvé kilometre robili veľmi light, aby sa na motorkách mohli voziť celú sezónu. Vopred ďakujeme. Na dnes všetko. Tešíme sa na vás na budúce aj na stránkach www.autopomlčkasalon.sk. Dovidenia, do počutia. Všetko sa roztopí, láska zostáva. Autokozmetika Sheron, partner šťastných návratov. Horúce novinky zo sveta motorizmu vám priniesla nová Škoda Fabia. Autosalón vám priniesli garážové brány Lomax. Túto reláciu vám prináša Hyundai Tucson vedúci Shine. Túto reláciu a rafinované technológie vám prináša novinka DS4. Partneri relácie Vince, JBL, Servint, Benzinol.